dneska to bude Minecraft, dneska to som jeho Mateo, pozdrav sa. Čaute, môžem vám niečo povedať? Že máme nový svet, lenže ho... Dobre, to nikoho nezaujíma, že máme nový svet. Keď to každý vie, že budeme mať nový svet. Ale že ten vieš... OK, ľudia, Mateo sa nejde napojiť, lebo nechce. Tak budeme asi sami. A dajte mi odber aj Mateovi, aj like vydajte, aj Mateovi dajte like, aj Lukasovi dajte odber, aj like mu dajte, aj Mirovi dajte odber, aj like mu dajte, všetkým dajte odber, aj like dajte. Aj Henrysovi. Jo, i Henrysovi. Dobrý sviet. Lebo vás straší veľký. A máte ostené. Ty už hráš? No. Tak poď. Tak to dostaneš na to ku sebe. No to ti ho vypojím. Takže už máme nový sviet. Ja to je na všetko. Prečo sa pýtaš? Keby si mi dal potom nejaké veci, ak máš. No to si vieš spraviť sám. Tak aspoň mi dáš kamene. Ale ja ešte aj nemám kamene, ale to si vieš spraviť sám. Si vyťažíš drevo, spravíš si drevený krompač, vyťažíš kamene a spravíš si. A aj lopatu mi treba. Aj No lopatu tak si spravíš. Lebo ja sa musím ešte pokúvať. Potom si dám na tiež kamene a potom sa mi ide. Že kto nájde skôr diamanty? OK. Tak ja sa ťa budem čakať, takto. Dobre, lebo... Vy ste vám ozveme, keď sa Mateo napojí. Ľudia, Mateo sa už napája. No, ešte tu sa ukáže, že Si spravím už crafting. A budeme mať spoločný crafting? Si vieš spraviť, si naťažíš drevo. Ale ja už som ďalej som išiel. Ale ty už už aj na Dík do vody som sa strepal. Prosím, počkaj ma, lebo stále sa mi načítala druhý internet. Zavrieť na hlase, čakajte ok. Čakajte. Ty sa zapojím. Ja ešte nevidím, ja som ďalej. Aha, už som zapojil. Som ďaleko. Našiel som hryb. A ja som našiel toto uhlí. No ten hryb som ja znižila, dal som ho kožu, lebo som ho nechcel. Ty už máš? Dobre, asi. Kokos, ja ťa idem hľadať. A prečo mi to tak seká? Klávo, čau. Ja si idem vyrobiť. Ja si už ťažím. A hľadám si nedávaš kreatív. Môžeš si potom to video pozrieť, si robím veci. Zvířatka zabíjat. Mne sa to buglo zase, bože. Mne sa to buglo. A pustil sa žaru. OK, ľudia, by som vám ozvem, keď to už fakt pôjde. Ľudia, Mateo sa už napája. No. Kto sa napojí? Čakám furt, ale neviem.
Matej už sa pripojili ľudia, aby ste vedeli. Idem ďalej ťažiť to drevo moje. Dropneš mi ho vôbec? Ty máš ten trojžudok? Jo. Jdu ven. Zabijem to, ho nebudu používať. Nech si si... Dík mušli, to mám na čo. Tak to mi aspoň daj. Ja si nechám. Na čo to jedna inšti? Nechceš na kamene? To už som kamene. Aj tak neviem, kde si, ale keď ťa nájdem, tak ti dám. Dva mám. Na čo ti... To som ja akorát na meč. Čo? To som ja akorát na meč. Akorát na jednu. Alebo na dve lopaty. Alebo na motiku. Na dve lopaty? Ja som sa objavil tak kde tu. A išiel som, takže... Nevidíš, že ťa moja dá kde menovku? Si mal Ja som sa neobjavil, ja som sa objavil. Keď bungli. Aké to je kde? Toto. Tam, kde si. Tam, kde bol, tam, kde je ten zničený hryb, tam som. Aha, to viem, kde. Ja to ťažím. Budeš ma vidieť. Ťažiť nemusí. Ja už mám 12. Veľa? Ja mám 19. Ale ja mám tých Dáme si, aby... Aby na nezmizli veci, hej, mám. Super. Aj mne? No? Budem sebe tak Vidíš ma? Či ešte nie? Ešte nie? Čakaj, teraz som si nezapnutá veľmi, ale viem, že si v tomto lese. Musím ťažiť iba drevo. A však je dobrý Minecraft. Hej. Pre mňa druhá najlepšia hra. Lebo prvá viete ľudia možno. Bravo Stars. Jo. O chvíľu mám EMS o 1800 či 700 trofej. Vidíš ma? A kde si? Ja ťažím ten strom. Som ďaleko asi. Vidíš ma? Moje úloho viete nájsť, dám deň. Jo? Musím ťa nájsť. V dnešnom videu ťa musím nájsť. Ale nie len nájsť ťa musím v dnešnom videu. Asi idem zatiaľ tiež načažím si jeden stromček. A natáčaš vôbec? Jo. Aha, natáčam. dobre, prepočte. Vidíš ma? Tieto však sú dobre tieto stromy, takéto Jo, pekné. také pekné. Závidím na to. Vidíš ma? Ja mám iba 30 dreva. 31 dreva. Help! Ja mám 12 a to mi asi bude aj stačiť. Tak nie 12, ale 17. Help me, help me. Help, help. Idete nájsť. Neboj Tak ja sa. si ťa teleportnem. Ale to sa nedá, iba ja sa viem k tebe. Alebo ja teba ku mne, ale ja si nechcem. Ja tak si nájsť. To je moja úloha. Ja stále tu stojím, neviem, čo mám robiť. Ťaž si stromečky. Nechci už, ja si idem vyrobiť veci. Jo, potom choď podze zober si kamene a potom choď naspäť hore a Asi mi niečo vyrobiť. Akurát mi vyšlo. Mám jeden stack a 6 vyšlo. Kde? Tam. Tam by som ani ja nechcel. Kebyže sa tam objavíš, tak by už dávno bolo po nás však. Jo. Tam by jeden vybehol a bolo by vidíš všetko. A potom celé video by sme museli... Toto mi dobré bude. Palička. 2 craftingy pre istotu, kebyže sa ti jeden Idem na strom radšej a tak z výšky ťa sa na teba pozrieť. Vidíš ma? Ja si vyrávam a stojím na mieste. Počkaj, ja už viem, ako ťa nájdem. Už to viem.
že ako? Ja, že je pri mne more krava. Ja, že ty si to. A to je krava. To mi je na stromka. A tohle. To nestačí. Nahoj. A počkaj, ako si dal zvykra toto? Ešte sekerku som si urobil. Skvěto, že jsem išiel stať to dáko. Tak je nájde. Neboj sa. Zájdu tě. Thank you. Takže viem ťa pochnúť, aby som ťa mal raz, dva, ale ne. Ja ťa musím nájsť. Ja už idem ďalej. Inde. Ne, potom nenájdu. To viem, kde si! Buď tam, kde si. Viem, kde to je. Tam, kde je ten zničený hryb. Som. Tamto. Ja, kde si je zničený hryb, aha. Kde je zničený hryb, to neviem. Utekaj. Keď bude choď tak, kde je taká lúka. Ak nájdeš. Nie, nejdem. Nájdu ťa, len ešte jídlo potrebujú. Kebyže si tu na tom, tak by som odpadol. Ja idem asi do toho. Ja som na tom. A na inom. Ja sa idem asi sem. Buď kde seš, jo? Plus. Ja som si aspoň trošku toto opravil. Ty ťažké. Ťa nájsť. Keď sme hrali schovávačky v Minecrafte. Jezus. Natočíme? Ja som v tom hríbe pokazenom. Ja som si tam urobil domček. To je muchotrávka. Muchotrávke som na tej rozbitej. Ja si robím okienka. Keby som a takto si dám jednu drevo a budem prečkávať celý čas. Pozriem sa cez okienka, nie zatiaľ. Vidím jednu kravu a tam je na hovno. Počkej, daj, dobrá. Ja si idem pre ňu. Ak budeš vidieť taký domek, ktorom sú také okienka, ja si neurobil domek, ale že v tom... Spadol. Nechaj sa padať. Ja idem sa zatiaľ podkopať pod seba. Nie, nepodkopaj sa. Iba si chod zobrať kamień. Oh shit, tu sú pozri sa na tie zombiky chodiny. Dnešné video je iba o hľadaní. Au, to pič. Dnešné video je iba o tom, ako hľadám Matea. No. Help. Shit. To je ťažké, čo? Kde si sa naposledy zjavil? Dík, malo HP, týchto HP, čo mám. Si už sa navrát. Malé som. Papáč, daj mi jesť. Dajte mi jesť. Hlupani. Poď sem, kravo. Ja sa zabijem. Ja nemám to jedlo. Ja ťa nájdem. Help. Stavu. Chytne ma nezajíma. Vlastne ťa nájdem. Ja te nájdu. Chápeš? Nemám to ďapať, ja sa idú podkopať. Ale som našiel kamene.
Nie natáč. Tak kto natáča? Natáča. Máš 5 minút. No, neviem, nájsť Matea. No, nájdu. Budeš vidieť tam tak... Ak budeš tam vidieť takú dieru, tak to som ja. Dieru dole, tak to som ja tam v ďalších kamene. Už ma nájsť konečne. Počkaj, choď sa pozrieť na tú muchotrávku. Tam sa nemusím ísť pozrieť, lebo tam viem, že nie si. Keď tam nevidím, že je nie. Hej, ale ja som nie ani v nej. Lebo ja som v tej diere, ale ak je tam drevo, tak to som ja. No, Tak ale tam videl nemám. by som to. Aj tak by som videl to jemeno, že je pod zemou. Ach, to je... Ja len to mám ďalej v tomto Minecrafte. V Minecraftom svete. Idú na stan. Čo? Na čo? Som ťa mohol nájsť z výšky. Ja už idem von. Mám 19 kameňov. Help! Už som tu, vonku. Ja idem si do svojho domku. Uvidíš, že ja ti o chvíľu nájdu. Lebo ma teleportneš. Ja ti proste nájdu. Vím, že ti nájdu. Aj! Oh. Ne. Spadol. A vás to nebaví, jak hľadám, to nie je to moja chyba. Nevieme sa nájsť. A pohnúť nechci. Musím ho nájsť prosto. Už mám aj kamenné veci. Určite si myslíte, že my nehráme spolu. Však, ale my hráme spolu. Hej, lebo sme sa tu... Ten či sa teleportni. Ja ťa nájdu. Ja ti kámo nájdu. Som ten najlepší hľadač Minecraftu. By som ťa potom dávno našiel. Takže nie som najlepší hľadač Minecraftu. Teba to odpojilo. A neukazuje ti to? Nie, ale ukáže. Tak sa napojím z toho mozgu. A Mateo sa už napája. Ja zatiaľ idem hľadať tú muchotrávku. Možno ju dovtedy nájdu. Ja sa tam objavím. Ja už sa napájam. Za chvíľku tam budem. Tam je to. Čo? Dokonca 2. A? Ma zabili. Dick, čau. Počkaj, tam stoj. Čus! Čus, kamoš! To si ze mne byla šprdel. Ja som tam hľadal. Počkaj, stoj. Ja už som sa... no čo? Počkaj, stoj. Co? Čo chceš? Ideme spolu? Dobrý domek. Na začiatok som si urobil. Budem jenom bývať. Tak zatiaľ, aby ma nikto nezabíjal, tak zatiaľ som urobil na začiatok taký. Taký na hovnú dom. Tak, poď, tak. To je ale zážitok. Celé video hľadať Matea. Akože to mám... Stačilo sa zabiť. Tak má sa skočiť z veľké výšky. To Ale ja som ti chcel nájsť. Chápeš? Slepica. Nie. Nezabíjaj mi ho, prosím.
Ja nemám Nemám žiadne. jedlo ani. Do piči. Mám Máš. iba 3. Ja idem A kožu 6. A to sa nedá jesť koža. Ale môže si z kože urobiť boty. To si spravím. A ja nemôžem. Urob 2-krát boty. Aj mne pre mňa. To ešte 2 potrebujem tie. Ale 6 je málo. Ešte 2 tie potrebujem potom koži. Prečo 2? A ja urobíš 2-krát topánky. A 2 plus 2 je 4 a ty máš 6, takže... Ale jedny topánky sa robia zo 4 koží. Jak to? Normálne. Chápeš? Ja No, ťa hľadám, ľudia. kde si? Ja nevím. Tak ja teba idem hľadať. OK, tak teraz ty mňa musíš vedieť. Som rada. Aha, medzi tých stromách, lebo tam je taká voda. Medzi tými stromami. Akože ja teraz akože ja som polícia a teraz ja prepájem, že FBI, komando, láhnite si na Ja sebou neviem, zabiť. či tam som, možno tam nie som. Tu sú také stromy, takže tuto by si mal byť. Ako si dlho išiel rovno? Ja nejdem ťa hľadať, ja idem ťažiť. OK, choď. Alebo ja idem hľadať jaskyňu a idem do nej. Ja by som chcel nájsť nejakú lúku. Keďže aj tak neviem žiadnu nájsť. Postavíme si domy v tomto svete? Neviem. Počkaj, to je nejaká dierka. Tento svet nebudem natáčať. Vidím iba na jedno video. Ja ho nebudem. A nechám to zahrám. No, tento ma veľmi nebaví ani. Prečo? Ako budem ho hrávať niekedy, ale nebaví ma. Ty kde si? Ty si čo, naša dedinu? Ukáž? Portni ma! OK, počkaj, ešte sa do toho Motherfucker. A budeme tam bývať? Ne? Ja tam budú. Ja tu nebudem bývať, lebo ja tento svet ani nebudem hrávať. Nikdy. Iba teraz. Yes, táto dobrá denina, túto milujem. Však táto je dobrá. Aha. Máš vedené haudy? Hej. To kolo, to je nejaký nový. To nie sú noví, to sú úplne dávne, sú to, ako my sme hrali. Dva? Ja som buchol po zvone a oni všetci utekajú. Mám 2 staky mrkvičiek. Fakt? Jo. Dáš jeden mne. Tak si vyťaž. Dobre, díky. Trapdoor? Obilie. Skôr sa dá robiť chleba. Chleba je najlepšie jedlo v Minecrafte. Fakt. Není kúra náhodou, dobre? Tento dom sa mi páči, ja budem v tomto bývať. Ja chcem bývať tu. Prosím, budeme tu bývať. Nejdeme náhodou hľadať tie diamanty? Nevím, veľmi sa mi nechce ísť do jaskyne. Prečo? Nájdeme tam ironové veci. Bol si v Celý tomto obchod. dome? V tomto si dome bol? Nie. Je tam niečo? Jo, truhla a tam sú 3 jablčka. Super. A bolo tam ešte také... 15 ich tam bolo. Nebolo ich tam 15. Ale to boli moje, čo som mal u seba. Boli tam ešte také 2 ingočky zlaté. Potom nech ťa zabijem. Zlata. Tak sa odpoj sa. Sa odpoj.
Nezabiješ. Dobre, mám Mám 2 posledný. srdiečka ja. Tak už ťa zabíjam, aby si ma plné. Do piči. Nezabíjaj ma. Sa mi Poď sem. doplnia. Sa mi doplňajú, už mám 4. Och, poď sem. Čekaj. Kto má utekať? Ja. Ježiš, hýbaj sa, nech ťa zabijem. Poďme, už som za tebou. Zasekol. Kľúče, mám ťa zabijem, už som za tebou. Ty si kde? Ty si proste za mňou. Kde si? Ja vidím tvoju menovku. Ale nechytíš ma. Vidím tvoju menovku, pozor, nech ťa zabijem. Dek, ja som do jakej jaskyni spadol. Nie. Von z nej. Pohľadne super. Vonka. Čo, si smutný? Dek. Zombík s ironovým mečom. Vlad, dáš mi ironový meč. Aj tak nevypadol. Fakt super. Ja som Sa zblázním. Sakra, nezabij mňa. Kde si? V dedine. Dedinke. Ja sa zalížem. Pojdem rýchlo. Víš, ako je rýchlo ja idem po tej vode. Ale ja viem plávať, ja idem. Nie! Ty ideš, ty pičo! A tak je poseká ľahko hovado. Počiem. Už je babička aj za tebou. Kde chce ti dať páčenku, ty nechceš? Nechcem. Jesť už prešlo ďalších 5 minút. Nech sa Nie, sakra, idiot. Ja ťa chytím, už za chvíľku som za tebou. Pozri, ako si idem rýchlo za tebou. Neboj sa, tvoja mamička. Si satan. Satan Ty si satan. sprostej. Pozri sa za mňa. Keď ťa už dávno môžem dobehnúť. Dobre, nezabijem ťa, ale ak sa budeš stať. Ale nie pred tebou. Pred tebou nebudem stať. Pred tebou budem musieť, ale ty ma zabiješ. Som rýchlejší než ty. Nie si. Ako by niží, keď som už za tebou? Zapínale, čo? Ježi, som sa zľakol toho Bigger Hernýho videa. Tu napísalo, že natočil. Ja som sa zasekol, idiot. Už idem, letí Nie, musím sa nažrať. Nie, to nemôže byť fér. Nie. Stoj! Ja som tvoja mamička, chce ti... Nie si moja mamička. Si len smradlavá sračka. Nie, Do vody som spadol. Nie, prosím. Zomri. Hoď ty do piči. Poď sem, nechce som. Ty kokot. Jeden skurvený. Ja ťa zabijem, ty idiot! No čo? Nevidíš ma aj tak, kde som. Vidím, lebo to Motherfucker, portal. idem za tebou. Už idem plné gule. Letím jak raketa.
Oj, ja sa A bojím. bang. A počkaj, viem, čo mám urobiť. Ťažím ti kocky. No a čo? To mi je jedno. A nevadí, že potom padneš? Nepadnem, no pozri, ak som vysoko. Nevadí, aspoň sa potom odpojím. A teraz ide to najhoršie, že sa idem za tebou. Poknúť? Vystavať? Nebudeš mať na to bloky. Toľko veľa. Nevieš, že niečo mám v pláne ja. Dopí. Ja už ťažím bloky, aby som sa dostala ku tebe. Ja som vysoko, ale ja to mám naplánované. Ja ti nepoviem, ako to mám naplánované. Vôbec, nikdy. Aj tak ale prečo si tak vysoko? Aha, ty máš naplánovaný most, aby som ťa nechytil. Ťa vidím. Už sa ku tebe blížim. Tak dobre, nezabijem ťa, ale choď preč. Nie. Nejdem aj tak preč. Tak sa odpojím. O, ty ma zabiješ, ale hráme hru. Ty ma zabiješ. Ty si zabijak. Chápeš? Keď sa za chvíľku za tebou dostanem. Sakra, musím ísť si pre tieto. Ja sa bojím. Si o chvíľu u mňa. Veď aj tak už som za... Tam máš ty. Tak my by sme sa mohli počuť začať.